lesy, hory. Z tej duše pozdravujem vás, čo mrcha svet v nás kvári, zmorí, zrak jeho urknul, zmámila lož, ohlušila presila. Vy k žitiu privediete zas, vy skriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán, opravdu priamom bratskom cite, otvoriac lono do Korán, a srdečnosť, kde odveká, kde nikdy nevyspela zrada, bez dotazu, kto on, čo hľadá. Pre zhoru mužné zahvízdanie, na holiach jeden záblesk, dva, tri, a nás už chváce povoľa. Milé kolegyne, kolegovia, ctení hostia. 19. október 2017 je pre nás osadenstvo ošepného závodu Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik tu v Žarnovici, významným dňom, kedy si pokladáme za čest odhaliť tu v priestoroch dlhoročného sídla nášho závodu už druhý pamätník, tentoraz pamätný kameň, ktorý by nám mal pripomínať popredného lesného hospodára a pedagóga Vysokého lesníckeho školstva, profesora inžiniera Samuela Krišku, ktorý tu v Žarnovici pôsobil ako riaditeľstva štátnych lesov a majetkov. Vzácni hosti, ktorí prijali naše pozvanie. Ekonomického riaditeľa Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik, inžiniera Lubomíra Nemeta, riaditeľa Lesov Slovenskej republiky, oštepný závod Žarnovica, inžiniera Slavomíra Kicku, primátora mesta Žarnovica, pána Kamila Danku, súčasne aj ako poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Dobrý deň. Inžiniera Jána Tomáša, poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja, súčasne ako bývalého riaditeľa lesného závodu Žarnovici a predsedu mikroregiónu Klakovská dolina v jednej osobe. Podpredsedničku Slovenskej lesníckej komory, inžinierku Máriu Biesovú, ako aj vás, ostatných vzácnych hostí, ktorí ste prijali naše pozvanie a ostatných príchodov. Je osobnosti profesora inžiniera Krišku asi najviac, pretože sa už dlhšiu dobu venuje faktom, ktoré sú s ním spojené, a je ňou magistra Luvica Milanová. A ja ju prosím, aby nám túto významnú lesnickú osobnosť priblížila a oboznámila nás s jej stručným profesným životom. Ktorá prežila Žarnovici viac ako 20 ročia a veľmi rada sa sem spolu so svojimi študentmi vracala. Je ňou lesnícky odborník, vysokoškolský pedagóg a predovšetkým charakterovo a morálne silná osobnosť, profesor inžinier Samuel Kriška. Narodil sa v Tisovci v roku 1881. Po absolvovaní ľudovej školy pokračoval na obchodnej škole v Kežmarku a na gymnáziu v Rimavskej Sobote. Už v nasledujúcom roku je menovaný za jeho riaditeľa. Počas tohto náročného, ale úspešného pôsobenia v Žarnovici sa mu podarilo zrealizovať niekoľko výnimočných investičných akcií. Známa je jeho priekopnícka práca pri premenách málo výnosných tukových porastov na porasty zmiešané. Po 13 rokoch na tejto pracovnej pozícii odchádza za riaditeľa štátnych lesov a majetkov v Solivare. V rokoch 1936 až 40 je na trvalej dovolenke pre spory s vedúcimi predstaviteľmi Ministerstva pôdohospodárstva v Prahe. Do aktívnej práce je pozvaný opäť v roku 1940, kedy je menovaný profesorom pestovania lesa a stáva sa prvým slovenským lesníckym profesorom, pôsobiacim na lesníckom a poľnohospodárskom odbore Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave. Profesor Samuel Kriška zomrel vo veku 89 rokov v Piešťanoch, kde bol 4. novembra 1970 pochovaný. Bol rešpektovanou lesníckou autoritou, charakterizovanou svojimi kolegami slovami priamy, svojrázny, iniciatívny, odvážny a na prácu náročný, a to ako voči sebe, tak aj voči spolupracovníkom. Inžiniera Lubomíra Nemeta, ako aj riaditeľa oštepného závodu Žarnovici inžiniera Kicku, aby slávnostne odhalili pamätný kameň venovaný profesorovi inžinierovi Samuelovi Kriškovi. Prosím o slávnostne. Že by prišiel sem k nám primátor mesta Žarnovice, poslanec zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja, a povedal nám
pár slov. Dovolte mi, aby som v prvom rade poďakoval organizátorom tohto milého podujatia za pozvanie a veľmi rád som ho prijal. Teraz som si vypočul veľmi zaujímavý príhovor o osobnosti pána profesora a ja som veľmi rád, že v našej dobe čelní predstavitelia, čelní funkcionári v štátnych lesoch, ale aj na odštepnom lesnom závode dávajú priestor na to, aby sa nezabúdalo na osobnosti, ktoré veľmi významne formovali či už histórie lesníctva, ale samotnej Žarnovice a blízkeho okolia. A preto ja si vážim akýkoľvek počin, ako som spomenul, aby na týchto ľudí sa nezabudlo a aby sa im zdala patričná úcta. A ja vám za to všetkým veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pánovi Dankovi za jeho príhovor a teraz by som poprosil zástupcov, ktorí odhalili kameň profesorovi inžinierovi Kryškovi, aby zasadili aj jeho pamätný buch. Ďakujem za vysadenie pamätného stromu pána profesora Kryšku, ktorý bol jeho obľúbeným stromom, teda buk, bol jeho obľúbeným stromom. A dovolím si na záver vás oboznámiť s ďalším sprievodným programom tohto dňa. Toto slavnostné spomienkové dopoludnie bude pokračovať v zariadení Branko Nová Baňa. Najmä ty. Najpomalší nech ide prvý. Tak vy pokračujete, ja idem. Tak, zívej sa za balko ďalej. Takže sa takto budem mať strihnúť nejaké video. Ale on nerobil. On sedel v hlavne. Vidíš televízor? My sme si vlastne pripomenuli významnú osobnosť lesníctva pána profesora Samuela Kryšku, ale to berem ako prvú časť toho nášho stretnutia, ale pre mňa rovnako dôležitá, alebo dôležitejšia ešte je druhá časť stretnutia, že sme sa stretli bývalí súčasní zamestnanci odštepného závodu Žarnovica, ktorí písali tú históriu, na ktorú, myslím si, môžeme byť hrdí. Nepáči sa mu, keď niekto povie, mesto spravilo to a mraví, my sme mesto všetci. Čiže ja to berem ako paralelu, tento závod sme my všetci. Tí, ktorí sú už na zaslúženom odpočinku, ale vyrili v našom závode hlboké brázdy, na ktoré sme sa my snažili nadviazať. Bol by som veľmi rád, aby sme tu dneska zaspomínali, posťažovali sa, spomínali, pospomínali na to, čo ste prežili a
čo ešte prežijeme so súčasnými kolegami. A poprosil by som vás, aby sme si na to pripili. Na zdravie. Nachýlte sa aspoň na chvíľu uchom i srdcom do šumetia stromov, keď sa vietor otiera o ich vrcholce a určite počujete slová: ja hora som, domov, život otočených tvárov, šír i diar. Som časťou vás samých, som radosť i šťastie, viem tíšiť bolesť, žiar. Prichádzame pozdraviť a piesňami pobaviť. Dým našich lesákov z okolia, rodákov aj dobrých kamarátov. Dým našich lesákov z okolia, rodákov aj dobrých kamarátov. Prácu vašu ocenia aj ďalšie pokolenia. Dajte sa nám darí chrániť naše hory a prekrásnu prírodu. Tak nech sa nám darí chrániť naše hory a prekrásnu prírodu. A dnes sa tu stretávame, stretávame zďaleka. Koľko krás som v svete videl, koľko slov som povedal. No srdce sa rozochveje, keď pomyslím na svoj kraj. Tam, kde krásne hory stoja, tam je krás rodný môj kraj. Ďakujem folklornému súboru Dolinka za úvodnú pieseň. Bývam na tejto planéte tak, ako ostatní ľudia. Aj pre mňa je strom stromom. Kone sú kone, vtáci vtákmi a obzvlášť mám rád štebotanie čierne drozdy. Len pred hodinou či niekoľkými minútami sme dnes v mieste súčasného sídla lesného závodu v Žarnovici odhalili pamätný kameň lesníckej osobnosti poprednému lesnému hospodárovi a pedagógovi Vysokého lesníckeho školstva, profesorovi inžinierovi Samuelovi Kriškovi. Máte možnosť ho vidieť na prezentácii na tej stene. Ekonomického riaditeľa Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik, inžiniera Luboša Mejnera. Riaditeľa Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik, Varšetný závod, inžinier Slavomír Kicko. Inžiniera Jána Tomáša, poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja a súčasne ako bývalého riaditeľa lesného závodu Žarnovici a predsedu mikroregiónu Klatovská dolina. Podpredsedničku Slovenskej lesníckej komory, inžinierku Máriu Biesovú. Riaditeľa Strednej odbornej školy lesníckej Banskej Štiavnici, inžiniera Miroslava Ďuroviča. Riaditeľa múzea vo Svetom Antone, inžiniera Mariana Číža. Doktora Nosála, vedúceho odboru komunikácie Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik. Vedúcu Lesníckeho drevárskeho múzea, magistru Lubicu Milanovú. Redaktora časopisu Lesník, inžiniera Vlastimila Hrezeka. Riaditeľov Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik, odštepného závodu Topolčian, inžiniera Milana Garaja. Odštepného závodu Levice, inžiniera Vladimíra Uhlíka.
odštepného závodu Kryván inžiniera Jána Mokrého. Chcel by som prezentovať náš odštepný závod Žarnovica. Chcel by som to spraviť v krátkosti, ale vzhľadom tomu, že Dušan mi dal do jednej ruky mikrofón, čiže ten musím mať tu, aby ste ma počuli. Do druhej ruky mi dal nejaké posúvatko, ktoré ešte niekde musím usmerňovať, mieriť, aby som to... Tak Milan, ty radšej klikaj, lebo... Našimi susedmi sú odštepné závody Levice, Topolčianky, Prievidza, Slovenská Lučia a Žilina. Som rád, že dnes sme mohli medzi nami privítať troch riaditeľov odštepných závodov, s ktorými susedníme a považujeme sa za najbližších susedov. Pretože ja to veľmi výrazne pociťujem, ten vzťah medzi lesmi a teraz ako starosta a ako poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja na tej vzájomnej kooperácii a spolupráce. Veľakrát Katka dáva Davidova k nám do základnej školy. Práca s deťmi. Všetky tie pamätihodnosti, významné miesta, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území lesného závodu, zasahujú bytostne aj do života miest a obcí v našom regióne. A ja budem len rád, až budem šťastný a som pripravený akoukoľvek formou tomu napomôcť, aby sme rozširovali túto oblasť do povedomia našich ľudí, aby skutočne to nebolo tak, že závod alebo lesy sú hodnotené len podľa toho, koľko aut prejde s drevom cez obec alebo cez dedinu a cez mesto, ale že okrem tejto činnosti, ktorá je samozrejme nosnou a ekonomicky základnou, sa o les starajú a vytvárajú priestor a podmienky na rozvoj cestovného ruchu a rozvoj toho regiónu ako takého. Nikdy som to nemal. Po mojom odchode do roku 2006 na pozíciu starostu do Žuchkova, ale teraz to využijem a chcel by som sa poďakovať dvom ľuďom tu prítomným sále. Prvému, môjmu veľmi dobrému priateľovi, kamarátovi, s ktorým som spolupracoval už predtým, ako som nastúpil na lesný závod, pána inžinierovi Ludvíkovi Grauzovi. Myslím, že zaslúži si potles, Ludvík, ako bývalý riaditeľ. On ma naučil veľa v tej odbornej stránke. Potvrdil to, že kľudne by som mohol chodiť po závode a že by som sa nestratil. A ja som ho zase odnaučil od jednej veci, a to pravidelné stravovanie. Takže to len tak na odľahčenie. A druhý človek, ktorý bol aj môjim kolegom ako starostom a spomínaný bývalý pán starosta Janko Repisky z Rabičova a vtedajší predseda mikroregiónu. Lebo dovolím si tvrdiť jednu vec, že keby v tom časovom období nebol tak aktívne, sa zaujímal a nesnažil o rozvoj tej aktivity, čo sa týka naučného chodníka a všetkých týchto vecí, čo s tým súvisí, tak určite by sa tak výrazným spôsobom nebola by bývala pokročila tá spolupráca medzi lesmi a samosprávou. Takže Janko, ďakujem pekne oficiálne aj tebe z tohto miesta. Dovoľte aj mne, aby som sa vám poďakovala za to, že sme boli prizvaní k tomuto podujatiu a môžeme vám v krátkosti prejsť históriou odštepného závodu. Moja kolegynka, ktorá bude nasledovať potom, tak tá vám ukáže tú knižku, o ktorej sme hovorili, tú prezentáciu z roku 1926, ale ja trošku pred ňou spomeniem vlastne niektoré zaujímavosti, významné osobnosti, ktoré sa viažu k odštepnému závodu a vôbec teda k Žarnovickým lesom. Ja mám až niekedy taký pocit, že sa trošku začínajú na seba podobať, i keď tá história samozrejme je zviazaná s tým horným kaštieľom v Žarnovici. Kliknite. Začíname vlastne ešte v tom 16. storočí, pretože tie Žarnovické lesy, alebo vlastne tá organizácia lesníctva tu na území Žarnovice sa začína oveľa, oveľa skôr, ako nejakým spôsobom dokážeme zachytiť. Prvé tie informácie sa vlastne viažú ešte k polovici 16. storočia.
Lesný komplex Povodí Hrona od Bacúcha až po Hronský Beňadík je v správe Banskej komore, samozrejme, ktorá má svoje sídlo, hlavný komorsko-grófsky úrad v Banskej Štiavnici. Samozrejme, existuje tam už čiastočne obsadený lesnícky personál, má samozrejme dozor nad lesmi a činnosťami, ktoré sa v nich vykonávali. Jeho súčasťou sa postupne stávajú aj lesy siedmých banských miest, hradné panstva a menšie komposesorátke lesy. Vieme samozrejme, že Žarnovica už má za sebou nejaké to historické obdobie. Je samozrejme mestom, ktorý sa rozvíja predovšetkým na tej dopravnej ceste. Tečie tadiaľ samozrejme Hron, tadiaľ sa splavovalo drevo už od 11. storočia, takže jej postavenie je skutočne dané a rozvoj najmä touto úžasnou polohou.